Ahojte priatelia, som Olga Lázar, spoluzakladateľka spoločnosti Míhy a docentka na katedre anestéziológie v nemocnici Emory v Atlante. Viac ako 25 rokov sa venujem medicínskej praxi a skúmam, ako funguje náš organizmus na bunkovej úrovni. Súčasný život je neustálym zhonom, stresom a stravou, v ktorej často chýbajú čerstvé rastlinné živiny. To všetko vytvára zvýšené oxidačné zaťaženie nášho organizmu a ovplyvňuje každodenné pocity pohody. S vekom prirodzený systém antioxidantnej ochrany potrebuje posilnenie. Oxidačný stres môže urýchľovať vyčerpanosť buniek a ovplyvňovať metabolickú rovnováhu stravy, zbavujúc nás obvyklého tonusu. Na podporu vášho vnútorného zdroja spoločnosť Míhy vytvorila Cholesterol Support. Je to rastlinná formula na báze štandardizovaného extraktu bergamotu, bohatá na prírodné polyfenoly pre každodenné doplnenie výživovej rovnováhy. Základom každej kapsuly je 500 mg vysokokvalitného extraktu z bergamotových plodov. Produkt je štandardizovaný a obsahuje 200 mg cenných prírodných polyfenolov, aktívnych zlúčenín, ktoré sú cenené v súčasnej nutriológii. Polyfenoly bergamotu sú silné rastlinné bioflavonoidy. Podieľajú sa na neutralizácii voľných radikálov, prispievajú k udržaniu prirodzeného metabolizmu a pomáhajú zachovať optimálny stav cievneho systému. Extrakt je umiestnený v čistej forme vo vegánskej kapsule HPMC. Je vyrobená z rastlinnej celulózy, ľahko sa vstrebáva a je vhodná pre vegetariánov a vegánov. Komplex bude skvelým doplnkom stravy pre tých, ktorí oceňujú rastlinné riešenia a snažia sa starať o svoj metabolický zdroj v akomkoľvek veku. Užívajte jednu kapsulu denne počas jedla, zapite vodou. Pre maximálny efekt odporúčame užívať Cholesterol Support v kombinácii s omega-3 rybím olejom. Polyfenoly bergamotu sú zodpovedné za antioxidačnú ochranu a metabolickú rovnováhu, zatiaľ čo omega-3 mastné kyseliny zabezpečujú hlboké vyživenie bunkových membrán a podporu lipidového metabolizmu. Spoločne vytvárajú ideálnu synergiu pre kardiovaskulárny systém. Vyberte si vedecký prístup k zdraviu z Míhy.